Chráň svoje manželstvo. Zlodej prichádzal, len aby kradol, zabíjal a hubil. Ján 10:10. Prečo sa 50% manželstiev, vrátane tých kresťanských, končí rozvodom? Ježiš na túto otázku odpovedá: Zlodej prichádzal, len aby kradol, zabíjal a hubil. Ja som prišiel, aby mali život, a to v hojnej miere. Prvý svadobný obrad sa uskutočnil v záhrade Eden, kde Boh zosobášil Adama a Evu. Sotva však začali medové týždne, vstúpil do hry Satan a zaútočil na nich, čo vyvolalo pocit hanby a viedlo k ich odlúčeniu od Boha. Aj neskôr v príbehu patriarchu Jóba vidíme, že keď ho Satan nedokázal poraziť bredmi, bankrotom ani stratou blízkych, zaútočil na neho prostredníctvom jeho manželky. Naše manželstvá sú jedným z hlavných satanových cieľov. My na to ale na našu vlastnú škodu zabúdame. Ako môžeš teda svoje manželstvo ochrániť? Zisti, aké sú očakávania tvojho partnera. Sú realistické? Je možné, že si o nich ani nevedel, lebo sa o tom nehovorilo. Kým vo vašom vzťahu nevznikol konflikt, sklamanie sa často prejaví ako hnev. Zoznám sa s rodinnou históriou tvojho partnera. Všetci sme boli v mnohých ohľadoch formovaní prostredím, v ktorom sme vyrastali. Či chceme alebo nie, pracujeme s nástrojmi a bojujeme so zbraňami, ktoré nám odovzdali naši rodičia. Pri hádkach a vyhrotených rozhovoroch môžu spomienky na hnev rodičov, zneužívanie v detstve či rodinné spory ovplyvniť, akým spôsobom zareagujeme v manželstve. No a začni sa za svojho partnera modliť. Alebo ešte lepšie, začni sa modliť spolu s ním. Ježiš povedal: ak dvaja z vás budú na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Lebo kde sú zhromaždení dvaja alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Matúš 18:19-20. Chráň si teda svoje manželstvo. Je to jeden z najväčších satanových cieľov. Počuli ste dennú úvahu zo 4. vydania časopisu Živé slovo dnes. Tlačenú a bezplatnú formu časopisu si môžete vyžiadať na webe živeslobodnes.sk, kde nájdete aj ďalšie zamyslenia o Božom slove.